kapitán tohoto údaju, ako som hovoril, jeho posádku tvoria dvaja piloti a dvaja bočné stráci. Dá sa tam čas hodne nasadiť až umiestňuje 20 osôb alebo 4 tona materiálu. Mnohých vojnových pilov z Vietnamu sme mali možnosť vidieť tento vrtulník pri preprave zranených, preprave amerických vojakov vo Vietnamu. Ja sa tak všetci dobre tento vrtulník poznáme najmä z užívania vzdušných síl Spojených štátov, ale patrí takisto do výzbroje rakúskych vzdušných síl, ktorého využívajú nie len pre armádne účely, ale napríklad tak ako my využívame Mi 17 na pomoc aj pri napríklad živelných katastrofách, tak sme mali možnosť vidieť v Rakúsku aj tento vrtulník pomáhajúci pri rôznych úlohách aj mimoarmády. Máme možnosť vidieť vysokú manévrovateľnosť tohoto vrtulníka, alebo manévrovosť a pilotné majstrovstvo pilotovka. Jeho nepochybnou výhodou je aj na vrtulníku pomerne vysoká rýchlosť až 360 km/h.